Takže ešte sa pozrieme na Excel. Takže opäť štart, Excel, opäť v angličtine. A ideme na to. Úloha. Minimálne 2 listy poimenované. Tabuľka a graf. Tak ideme. Tabuľka. Po anglicky sa volá hárok, alebo teda zošit, alebo čo to bolo? List, sheet, hej, takže preto. Druhý sa volá graf, normálne dvakrát kliknem pluskom, pridávam ďalší. Do tabuľky vložíme, ja neviem, môžeme si vymyslieť napríklad rok versus aktivita, hej, a bude to enter, dvakrát keď kliknem tu, tak sa mi to rozšíri, bude to počet peňazí v eurách, koľko miniem pre každý rok na rôzne aktivity. Takže dajme 2010 rok, 2011 a teraz keď označím tieto dva roky, tak v pravom dolnom rohu mám taký malý štvorček. Keď na to kliknem a ťahám ďalej, tak mi porovná dve bunky a ďalšiu mi dopočíta podľa tých dvoch daných buniek. Hej, to vidím, že rozostup je jedna číslica, tak on dokáže s tým pracovať a dopočíta mi to. Takisto to funguje s abecedou, teda s abecedou nie, kebyže dám AB a označím ich, tak mi ich strieda tie písmena, hej, AB, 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 AB. Nevie rozpoznať, ale dajme tomu čísla, aby vedel. Keď dám len jedno číslo, tak mi to nemá s čím porovnať, tak mi doplní len jednotky. Ale keď dám 1, 2, alebo dáme 1, 5 a označíme, tak vie, že každé ďalšie číslo bude o 4 viacej, hej, lebo 1 plus 4 je 5, plus 4 je 9, hej, a tak ďalej. Takže to je automatické vyplňovanie. My máme 3 rôzne krížiky. Jeden je biely, ktorý teraz vidíte, to znamená, že keď mám bunku a kliknem na ňu a držím, tak označujem jednotlivé bunky. Ďalšie je po kliknutí, ďalší kurzor je takéto šípočky, to je prenášanie. Kliknem a môžem preniesť tú bunku niekde. A tretí je ten konkrétne vyplňovanie. Hej. To budeme používať pri vzorcoch. Dobre, aktivita, napríklad šport, ja neviem, alkohol, dajme tomu škola, hej, ja neviem, auto, vymyslím si. Trochu naformatujeme, tučné písmo, Ctrl+B, hej, som dal Ctrl+I je kurziva, Ctrl+U je počiarknuté, hej, a sú rôzne iné skratky. Môžeme trošku dať farby, hej, iné, aby to bolo napríklad takto, tu bude spolu. A teraz on si pamätá z predchádzajúcej, hej, format, takže preto mi to dal s tou istou. Keď nechcem bez výplne, tak odstránim, hej, dáme tučným. A tu dáme nejaké hodnoty, napríklad to je jedno. Ja toto skopírujem, aby sme mali všade, len to posledné číslo dám iné, aby sme sa nám menili hodnoty. Napríklad, hej, mám každý iné. Jeden zo vzorcov môže byť už konkrétne funkcia, to znamená, že je to sum funkcia, ktorá prijíma parametre. Oddeľuje sa dvojbodkou a rozsah sa dáva od C3 do C8. Automaticky, keď som klikol, tak on vie určiť, že tieto bunky mi tu dáva. Dokonca mi tu zahrňuje ten prázdny riadok. Ja som mu to dal na schvál. A dáva mi tam aj 2010, čiže v podstate rok. Ja nepotrebujem. To znamená, že normálne myšou kliknem a označím si rozsah, ktorý chcem. A je to C4 až C8. To znamená C stĺpec od 4. riadka až do C7. Teda nie C8, ale C7. Keď dám Enter teraz, tak mi automaticky vypočíta nejakú hodnotu. Teraz momentálne, keď zmením nejakú hodnotu napríklad na 4,4 a dám Enter, tak mi prepočíta ten vzorec, pretože prijíma hodnoty od C4 do C7. Hej. Bacha, keď kliknete na vzorec a meníte ho, tak vám to môže pomeniť. Escape, pokiaľ ste si není istí, čo ste menili, hej. Lebo keď dvakrát kliknem, tak prepisujem vzorec. A keď klikám všade možné a som v rozsahu, tak on mi zaratáva tam jednotlivé bunky. Takže bacha na to. Escape, hej. Ten vzorec môžem napísať aj manuálne. To znamená, že
Vymažem tú hodnotu, dám rovná sa, píšem SUM, automaticky IntelliSense mi ponúka, to je nápoveda, dám tabulátor, kde mi dá vlastne prvú otváraciu zatvorku, dám rozsah a Enter. Teraz sa nám hodí to automatické vyplňanie. Keď teraz dám doprava, tak on prenesie ten vzorec, ale namiesto C stĺpca použije D stĺpec, teda D4 až D7. Hej, hore vidíme C4 až C7, pretože vychádzame z C stĺpca. Overím si to, áno, D7 a D4 až D7. Takto môžem dopočítať tie vzorce až do konca. A nemusím ich manuálne za každým dávať. To je celkom užitočná funkcia. Dajme tomu, že tu by sme chceli dať druhý vzorec, teda celkom minuté alebo utratené v eurách. Hej. Tam potom trošku rozšírim, alebo dajme tomu, rozšírim bunky, hej, aby som mal, to je zlučovanie buniek, hej, teda aby som mal bunku rozšírenú, hej, teda medzi jedným, tu dáme celkom utratené v SK, tam použijeme konverzný kurz, hej, opäť zarovnáme si to, dajme tomu naľavo, a tu dáme rovná sa a teraz nepoužijeme funkciu ako bola sum, ale dajme tomu, ideme zrátavať jednotlivé bunky plus, bunka plus, druhá bunka plus, tretia plus tá, plus tá, plus tá. Mohol by som samozrejme použiť sum, ale aby sme použili nejaké vzorce, tak dajme tomu. Teraz keď zmením nejaký tento stĺpec napríklad na 1, tak sa mi prepočítava dolný riadok, ale aj samozrejme horný riadok. Ideme si naformátovať tie jednotlivé bunky napríklad na eura. Tuto kliknem na šípočku, lebo definované je euro, teda dolar a dáme eura. Automaticky mi to dá na 2/10 miesta, ktoré môžem posúvať do jednej alebo do druhej strany. To isté si naformátujeme aj tu. Tá čiarka znamená oddeľovač tisícok. Bacha. Desatinné miesto je bodkou oddeľované. Keby som dal nejaké číslo, že 1, 13 a dám tam čiarka 45, tak to nie je 13,45, ale on mi to, pokiaľ je to number format, lebo to by som mal zmeniť na číselný formát, tak on používa desatinu bodku. Takto. Hej? Na výpočet. Keby som mal 13,45, tak a tuto dám 13, dajme tomu, a chcem to spočítať, tak by mi to neurobil dobre. Hej? Pretože toto berie ako text. Aj napriek tomu, že to mám formatované ako číslo. Hej? Takže bodka. Tedy to bude 26, 45, dobre dátam? Áno. Dobre, takže to len taký malý poddotaz. Konverzný kurz, hej, konverzný kurz. Myslím, že v slovenčine je to 30,126, jak si pamätám, opäť vidíte bodka použitá. Ďalší vzorec by bol vlastne rovná sa, táto bunka krát táto bunka. Samozrejme vidíme, že mi tu dal eura. Ja keď chcem meniť tento formát, tak tu je, že more accounting formats. A tu je nejaký špecifický, teda custom sa dokonca dá dať, ale ja už si to nepamätám presne, tu je number a currency. Tu by sa dali nájsť slovensky, ale akože kde ho tu nájdem? No. No pohľadajte. Je tu SK? SKK? No dajme tomu, hej. SKK. Hej, tak vidíme, že už máme tu ten prefix iný. Ale vzorec sa nám dáva tu, hej, takže vidíme, tu už vidíme hodnotu, ale v vzorcovom paneli je vzorec. To znamená, že keď hociakú bunku zmením napríklad tu, tak sa mi zmení tu, pretože tu je použitý vzorec, tu sa mi zmení a aj tu, pretože tu je použitý zase táto bunka a tá sa tiež mení. Je to dynamické, hej? Takže dajme tomu 100 a všetko sa na to počítavalo. Hej? Dobre. Teoreticky by som mohol dať toto tu zlučiť a toto tu dať zarovnať takto, hej. Nech to je... Ono sa myslím, že dajú zarovnávať, že
zarovnať format cells. Niekde to tu bolo, že teraz neviem, kde to bolo. Že vypočíta šírku column width. Tu je to. Medzi nimi musím dať column width a tu je column width, myslím, že dáme tomu 100. To je moc. Ale niekde som to tu, myslím, že videl, že to mal prekalkulovať. Napríklad dáme 10. To je málo. Column width 15. Tak, aby sme to mali rovnaké. Toto dáme zase naľavo. Toto dáme tiež zlučiť bunky a tiež dáme naľavo. Aspoň by to malo dať. On tú eurovku dáva automaticky na ľavej strane. Takže format cells. Skúsme, či to pôjde nejako logicky. Tak, to fakt neviem už. Dobre, ohúkame to. Dáme to tak. Dobre. To by boli vzorce. Takže máme. To je to kopírovanie. Máme. Tabuľka bude naformatovaná, to máme. Dajme tomu, môžeme ju ešte, tu dáme práve tlačidlo vložiť ďalší riadok a dajme tomu, že ju dáme ešte do rámčeka. Áno. Tu môžem poodstraňovať tieto, dajme tomu erase border, klik, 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 klik. Neviem, či to vidíte. Tu je ináč view a tam je grid lines. Preč, keď dám, tak vidím preč jednotlivé náhľady, teda tie formula bar, to je táto, headings, to sú tie čísla a grid lines, to sú tie jednotlivé mriežky, alebo teda bunky, ale tá sa netlačí, dajme tomu, pokiaľ neudáme ináč. Dobre, to by sme mali mať, ak tabuľke graf na tom zvláštnom liste, alebo teda na ďalšom liste, predpokladám, že na tomto sú dve možnosti. Označím tabuľku, dám insert a tu dám recommended graphs, napríklad tento, automaticky mi to vytvorilo graf, ktorý potom dám práve tlačidlo cut a vložím na list tu. Toto je ten jednoduchší spôsob. Ctrl-V. Tým pádom mi automaticky prepočíta tie jednotlivé hodnoty a prehodí mi vlastne, kde sa to nachádza, na ktorom liste. Toto je ten najjednoduchší spôsob. To znamená, že nevytvorím najskôr graf tu a potom naťahujem dáta, ale aj to si ukážeme. Ale v podstate exportujem tabuľku na konkrétnom liste a prenesem graf potom do konkrétneho druhého listu. To by sme mali a teraz si ukážeme ten druhý zápis a dajme tomu, tu si dám insert, dajme tomu 2D, jednoduchý graf a potrebujeme tam hodiť dáta. To znamená select data a ideme change chart data range, to znamená rozsah. Buď kliknem tu, ale keď už mi tam blíka kurzor, tak kliknem na ďalší list, on mi automaticky tam dá tu rovná sa tabuľka, označím hodnoty celej tabuľky, to znamená, že spolu tam nepotrebujem mať, lebo to nebude nejako určovať. To znamená, že to sú hodnoty. A ideme. Series. Dáme edit a ideme na to. Názov série klikneme, alebo napíšeme, ale ideálne, aby to bolo dynamické, keď zmením tu, tak sa mi to zmerí aj v tabuľke. A range nám automaticky dá. To znamená, že k tejto série patrí táto. OK. Šport. Druhá séria. Opäť tabuľka, alkohol, hodnota nám zostáva, takže to nemusíme meniť. Teraz dajme tomu series ďalšia. Tabuľka, škola máme a posledná edit, tabuľka, auto, hodnoty nám zostávajú, môžem kliknúť, vidíme, že tam to je
OK. Hej, samozrejme vidíme horizontal kategórii, to znamená tieto kategórie, tam majú byť roky. Hej, to znamená, že edit a ja tam dám axis labels. A to znamená, že to sú tieto. OK. A máme. Hej. Samozrejme by sme radi videli aj nejakú legendu, aby sme vedeli, ktoré jednotlivé hodnoty majú. Keď kliknete na graf, keď kliknete vedľa, tak tu sa nedajú žiadne záložky. Ale keď klikneme na graf, tak mi dá dve možnosti. Hej, formatovať, ale navzájom má tento dizajn, kde môžeme pridať mimo ďalšie možnosti ako legendy. Takže dajme bottom, hej, a dajme tomu chart title, to už tam máme, hej. To sa tu mení chart title, non, hej, alebo teda kde to má byť a podobne. Dajú sa tu ešte ďalšie operácie ako iné farby jednotlivých, aké farby má dávať a tak ďalej, tie série, ale to na to kašľam. Dobre, zmeňme si teraz nejakú hodnotu, dajme tomu, ktorú tam sme to mali tak vysokú. Táto je taká vysoká. Hej, tak to zmeňme, aby sme to videli všetky 500. Hej, opäť, prepočítaná sa nám tu, všade a aj graf sa nám zmenil, lebo je to dynamický graf. Hej. Takže to je Excel. Hej. Tých funkcií hlavne je veľmi veľa. Hej. Keď dáme rovná sa do bunky a začneme písať nejaký vzorec, alebo si klikneme do bunky a dáme toto fx, máme tu H a badej najviac používaných, ale tu dáme, že all a vidíme, koľko tých vzorcov je. Hej. Napríklad matematický operátor je priemer, hej, AVRAG, myslím, že sa volá. Hej, to znamená, že mám známky, napríklad 1, 3, 5, čo som dostal v škole. A keď dám rovná sa a začnem písať AV, dole ho mám, tak dám tabulátor, dám mi tým pádom tú zátvorku a dopíše mi ten názov vzorca, alebo teda funkcie, označím, dám Enter a vychádza mi trojka. Hej, lebo 1 plus 3 je 4 plus 5 je 9, deleno 3 známky je 3. Keď zmením na 2, hej, tak mi to automaticky prepočítava. Hej. A opäť môžem dať si zaokrúhľovať, hej, tie známky a je to matematicky. A keď teraz dám na jedno číslo, tak mi to automaticky matematicky zaokrúhli. Vidím, že vo vzorci nie je hodnota, ale je teda tuto vo vzorcovom paneli nie je hodnota, ale vzorec. To znamená, že ja keď si dám desatinné miesta viacej, tak mi to dopočíta pekne krásne. Hej? Takže asi tak. Učiteľa bude asi zaujímať toto tu, že? A tak tým pádom, keď dám tuto 1, tak mi vyjde jednotka. Hej? Keď dám 2, tak 2. Hej? Veľmi jednoducho. No a takisto existujú ďalšie vzorce ako count, čiže počet. Hej, dáme napríklad count, kliknem, označím a je to 3, lebo mám 3 čísla. Hej. A ďalšie vzorce a ďalšie vzorce. Hej. Takže to je asi tak k tomu Excelu. No a hodne zdaru.